Prišiel čas vzdať sa letných horúčav, aby ich mohla nahradiť nákupná horúčka. Ja som Zuzka a v tejto minútke s Dognetom sa dozviete to najzaujímavejšie z augusta. Najvyšší nárast konverzií pozorujeme v segmente hobby a cestovanie o 22% a v segmente darčeky a papierníctvo o 11%. V kampani Faxcopy.sk evidujeme až dvojnásobný počet predajov v porovnaní s predošlým mesiacom. Hviezdou augusta je kampaň Vojo.sk. Počet konverzií v nej narastol o viac ako 2000% a taktiež vám priniesla najvyššie zárobky. Vďačíme tomu aktívnej komunikácii na strane inzerenta aj publisherov a taktiež prebiehajúcim športovým prenosom. Tie odporúčame propagovať v kampani Vojo.sk, kde si viete zarobiť až 12 eur za líd, ale aj v kampani DigiSlovakia.sk, kde si ponovom viete zarobiť až 45 eur za líd. Novinku má taktiež Irene. Otvorili predajňu v Prahe, ktorá je doplnkom jej staršej sestry v Bratislave. Predajni vám umožňujú tovar si vyskúšať, nafotiť, ale aj absolvovať bezplatné meranie zraku. V prípade záujmu o napísanie recenzie či PR článku nás neváhajte kontaktovať.